6. august 2024. Detaličné ciele, a to je Sokolí vrch, ale je iba pozostatok Sokolího vrchu, pretože je tu lom, ktorý poslúžil na budovanie R1, ktorú sledujete, počujete decibely. Oproti nám revírsky rybník, trošku tam niečo vysychá, alebo sú to nejaké vodné rastliny súvislé. Oproti nám Revište, revírsky hrad alebo zámok, pekné miesto, zlepšia sa z roka na rok. No ale tento lom je tu veľa zaujímavejší. Ten záverečný vrcholček alebo ten hlavný bod je ešte pred nami, ale je to tu už nebezpečné pod nami, je to takto vyzerá tento lom. Hlboko, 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 je to viac menej mŕtvý lom. Takže Sokolí vrch, pozostatky už neexistujúceho kopca a veľký lom pod nami, ešte aj za nami. Pred nami pohorie Vtáčnik a Kremnické vrchy tiež vidieť sa, ďalej to veľmi dobre a žiadna dronom. A naše kopce smer Banská Bystrica. A pozrime sa ešte na ten lom, lebo je naozaj mohutný, obrovský. Ešte z tejto strany. A tam kopček Hrádok. No, keby sme sa tam dostali, to bolo by to ideálne, ale to je, musí mať súhlas spolucestujúceho Michala. Tak ešte raz kameňolom. Bzenica. Nie Bzovík. Titulná skala ešte pred nami, ale už to skúšať ďalej nejdem. Tak toľko zatiaľ z Pohronia. Teda tam budú ďalšie ciele na Podpoliani, takže užívam si dovolenku. A sem 99,99% ľudí nechodí, tak drobná ukážka, ako to tu vyzerá. A je to zaujímavé pre zvedavých ľudí. Sú aj takéto miesta zaujímavé a verím, že aj pre vás. Tak ešte raz, Bzenica, obrovský lom. Už nežijúci, žiadna technika tu není, ale sú tu kubíky a kubíky. Pozdravujem priateľa Igora, ktorý je výbušninár a on nám o tomto vyvedie povedať viacej. Aj z blízkeho okolia, určite sa tu aj hrával. Tak je to lom Bzenica ešte raz a tamto je kopec Hrádok a to už je asi celé dneska.